Čaute, čaute. Zase je tu tá klepkačka, ako ste vám minule nazvali, ale ideme rovno k veci. Viete, čo vám chcem ukázať? Možno aj vám vyskakujú okná s názvom Temu. Internetový obchod, ktorý sa tvári na štýl AliExpress, ale je slovenský a garantujú vám 2 týždne dodania tovaru. A hlavne vás stále otravujú, keď ho máte nainštalovaný s ikonami, že máte posledné dni, keď máte niečo v košíku, pozor, končí to, neviem čo. Zistila som, že je to naozaj pravda, že to potom skončilo, nemohol z toho objednať. Akože dobre. Takže asi tak. A hlavne som bola zvedavá, či to naozaj príde do tých 2 týždňov, lebo chcela som konkrétne, objednávam z AliExpressu veľa vecí, no veľa, také akože na hodinky krytý, na mobily, a takéto hlúposti, čo u nás sú fakt predražené. Tam je to za malý peniaz, takže na čo toto kúpovať tu a kto bude vidieť rozdiel. Dobre, ešte by som vás chcela poprosiť. Ja som kedysi robila skúsenosti s nákupom pre AliExpress na kanáli Čierna ovca. Tie videá sú doteraz a sú pozerané. Majú dosť pozerateľnosť, ale neviem sa k ním dostať. Neviete, ako sa dostať k účtu, na ktoré proste, neviem presne mail, aký som mala, ale tipujem len, ale heslo ako absolútne netuším. Čiže by ste niekto vedeli poradiť, bola by som veľmi vďačná. A budem tu teraz dávať troška viac videí, takže kľudne dajte odber, mňa len poteší. Nielen na túto tému, ale aj na tú, ktorú sme rozberali kedysi dávno a slúbila som vám aj pokračovanie. A to bude... Bude. Však si pozrite, tu predošlo video. Ale to nie je s tematikou Temu ani AliExpressu, to je s tematikou liekov, takže úplne niečo iné. Tiež tam bolo vidno len moje ruky a viem, nám tu staré gače na sebe, ale nechcelo sa mi, neukazujem sa tu preto. Nechce sa mi malovať. Už sa vám budete pýtať, tak to vám rovno hovorím. Som doma, vonku je zima, proste nechce sa mi ani filtre používať, ani malovať, ani nič. Ale nie som inkognito. Keby ste trošku hľadali, tak ma nájdete na sociálnych sieťach dosť verejne. Sa do seba nehambím. Takže tu je ten balík s Temu. Je dosť veľký, objednala som toho dosť. Dám to trošku ďalej. Čiže nech to vidno. Už jedno je moje sprostredníčko domáce. Otvoríme. Oproti AliExpressu tu nie sú už veci tak balené, že by ste ich museli hneď otvárať. Proste, že sú pri svitnom sačku. To ma prvé, čo prekvapilo. Takže objednala som si kryt, ktorý hneď vyskúšam na tento mobil. Ďalšia vec, na ktorú som vedela. Nenašla som slovenské recenzie na Samsung A23 5G. Čo je? Chceš ísť tu? Ale budeš tiško, áno? Ja tu nahrávam. Spravedlňujem sa, ale s deťmi to je tak. Každá mama vie. Lebo ja momentálne mám Note 20 a mám ísť do tohto. Ten som dostala, ale no, nie som si akože celkom istá. A objednám som na neho. V každom prípade kryt. Vidíme, či pasuje. Počkej. Toto teraz nerobíme. Budem to musieť stopnúť. No dobre, tak teraz vám zatiaľ ukážem niečo pre seba. Konkrétne ukážeme. Chladnička pre Barbiny. Môžeš to zatiaľ otvoriť, či je to dobrá chladnička. A ešte som si všimla, lebo mnohí ľudia tvrdia, že je to vlastne slovenský AliExpress. Nie, nenájdete tam úplne ten istý tovar. Niektoré veci sú tie isté, ale nie sú výrazne drahšie. Ale niektoré veci proste nenájdete. Je tam oveľa menší výber ako AliExpress. A vždy sa na niečo konkrétne zameriavajú, potom to vypredajú. Potom zase niečo iné nahodia, tak by som to asi povedala. Krátke, nie je tam ani zďaleka taký veľký sortiment ako na Ali. Hľadala som nejaké úplne iné úzdro. Inak, no, a už chyba, hej. Písalo červená. Nie sme farboslepí. Je to oranžová, oranžovú neznášam. Ale, ono mám z AliExpressu aj všetky objednané, ale fakt tam nebol veľký výber. Ste nevedeli, aký biedný. Ale má to kryt. To je zaujímavé na tom hlasu. Tak by ma zaujímalo, čo si myslíte o A23 5G. Vy čo ju dlhšie používate, že keď ju fakt nahromadím vecami, je taká ľahká, takže či mi aj niečo vydrží.
A tie fotky časom, ako si s nimi boli spokojní, lebo toho sa bojím najviac. Niekedy mobil dobre nefotí, tak proste je veľký problém. Jak sa otúvala chodnička. Wow! No ukáž nám, Ninuš. Čo sme našli? Iná chladnička, obal z chladničky, jak taká čínska polievka. Čistačina. Pozri sa, nenike. Tak to ukážeme na videu, dobre? Ale je to vody. Má Barbie dom a chceme kuchynku, chladničku a takéto veci, tak by sa mi nechcelo čakať teraz pred Vianocami na AliExpress. Tak to nás tam má. Ale pozerala som, že rozdiel v tej cene, mali to aj na Ali, nebol veľký, možno nejaké euro. Wow. Prakticky. Pada. Nečakám kvalitu, ale však ono to aj tak rozbije. Stačí, úplne stačí. Aha, niečo veľmi, veľmi podobné, ktoré poteší. Počkaj, ukážeme balenie. Á, to balenie vzá, dobre. A myslím, že aj tú výšku to splňa. No tak to ukážem. Výška by mala mať vo výške Barbie a ono to je vo výške Barbie, ako pozerám. Máme kuchynka. Áno, kuchynka. Je to vo výške Barbie. Ešte musím ísť ďalej, vám to takto ukázať. Otvoríme. Takže chladnička super, za mňa super. Dieťa spokojné, tak ešte si viac prijať. A toto budeme skladať. No to sa mi teraz nechce, ale fakt, že sa mi dnes nechce. Nechce nám prátať. Dobre, toto budeme skladať, ale ja myslím, že k tomu ľahko poskladáme tú danú kuchyňu. Je to nejaký ten návod. Jako sa tiež, keď má niečo skladať, ale ja napríklad neznášam, áno, Ninka, rozprávam tu, neznášam bucle, takže tak asi tak božujem aj skladanie niečoho, čohokoľvek, ale nič, s tým sa pohráme. Ale vyzerá to dobre, tu je fakt, že dosť veľa riadu. Joj, tedy ja tak tu dáme dole. Ukáž tu, čo je. Aj tu. Lyžičky, vidličky, taniere. Iha. Som až nečakala. Tak s tým sa vybavíš, že? Radosť veľká. To viac si prijať. No super, super, super. Som nadšená. Toto balenie už vyzerá, to nie je po čínsky napísané, čiže toto by som kľudne v našich obchodoch čakala. Škoda, že u nás sa to nezvnáte inak, ako pozerala som. Keď chcete niečo pre Barbie, tak je to za nehorázny peniaz. Tvrdím, že to stalo euro, to tiež nie. Neviem, koľko to stalo. Tak okolo 5, nie až 5, tak do 5, čiže 2. Tu keď chcete Barbie kuchyňu, tak za kus pastu dáte. Ha, mačky, nám to pánky, niečo ako mačky. Na moje to pánky. Keby to bude trošku veľké, tak skôr na moje, to zvedáva. Keď sa šmíka, viete, otvorím to. No počkaj, ideme poradiť. Na si niečo našla. Mačka. Á, to nie je celkom pre teba. To je stojan na natáčanie. Pre mamu. No ja si myslím, ako mala by som ma to panky, to nie tak, ale chápeme sa. Proste to šmýkať, alebo čo, vidíte, kde nechcete. Super, inak som spokojná. Tieto objednám ešte raz, určite. Som mohla rovno dvoj objednať, keby som videla až také dobre. Si vyskúšam v praxi, sa to nepomáme. Au, jak to pichá, s tým nekoho kopnúť. Že? Ďakujem. No, ukážem tu, počkaj. Toto teraz mali do začie. Aha! A toto je čisté AliExpress balenie. Počkaj, pusto na chvíľku. Viete, čo to je? To je sklo do mobilu. Určite. Tu sa pozrieme, ale dúfam, že nebude rozbité. Poďme na to pomaličky, dobre?
Dobre, ďakujem. Toto potrebujem. Nepotrebujem to obložiť. Toto chcem ukázať. Ale fakt, tú recenziu na A23 5G plus ako sa dostať k starému účtu, ak by niekto vedel. Bola by som mu tak vďačná, že za ten účet by som mu niečo poslala. Určite. No, vyskúšame to. Písalo na mobil a na tablet. Celkom fajn. Wow. Keď niečo sledujete, ohnete si, nič vám nepadá. Jesaj. Presne to som chcela. Tu, čo mám, teraz otočím, dám to do toho. Prečo nie? Tu, čo mám teraz, tiež ukážem, to mám tiež z AliExpressu. Ale je to komplikovanejšie, aj keď praktickejšie, keď idete niekam do terénu. Vysvetlím, ukážem. Pre mňa veľmi obľúbená vec. Poznáte to? To je nožka. Čiže musíte zacvaknúť ten mobil trošku, ale tiež je nastaviteľný. Ale ohnete si to, ako nie je to až také, že ako písali, že úplne o hocičo, ale môžete točiť aj v lese, keď to ohnete o konár a ten mobil vám samodelne vypadne. Takže toto ja dosť odporúčam. Ty si čo porobila? Nachytí niečo do rúk a už je to divné. Aha, naopak, nie, dobre. Vyskúšam, či si niečo porobila, lebo sa mi to nezdá. No, dobre, drží, vidíte? Až bardzo dobre. Len niekedy to zaťaží a tomu sa nechce držať. Mám nervy, že keď to úplne hocičo ohnete, musíte to tak smerovať. Ale určite je to zase viac do terénu, ako keď je to ľahký mobil. No, neviem, to je viac do terénu, ako toto, čo mám teraz a ťažšie sa to nastavuje, ale už to tam nechám. Ideme ďalej, podaj mi. Chcela som si takto prívesok, sa mi strašne páčil, lebo stál euro. Tak som bola zvedavá. A zabudla som dodať tie také základné veci. To je môj nos, ale nedávno som mala len tú korunu. Či čo to? To je vypadlo. Fuj, neviem. Dobre. No. Nie, pekný prívesok, akože. To môj. No je to môj, ale ukazujem to na tebe. Nie, úplne v pohode. To euro až krásny. Ja som happy. Odložíme. Ty máš ďalšie. Ďalšie. Hej. Inak som myslela, že budem mať nový byt a som to chcela dať na kľúčku. Ale viete, no čo to je určené? Nie na kľúčku, ale ku kľúčke. Ako originálku dverám. Ale bude to asi na to, na čo to aj pôvodne určené bolo. Asi neviem predstaviť, na ktorý kryt. No ale ukážeme to do kamery. Viete, ako takedy boli. Toto je akože určené, asi viete, zozadu na mobil. Joj, fuj, ten oranžový kryt, to je hrôza, prečo píšu červený? Jedno sklamanie. A toto, jak dodali, že keď nedodajú 18 až 29 december, to bolo u mňa, tak mi vrátia 5 eur. Dodali. A presne 18 to mám. Takže klobúk dole. A dokonca pred Vianocami snažia sa potvoriť. Asi preto sú noví a mnohí sa ich boja. Takže to tému... Inak sama som si ešte... nepozrela tie videá, čo vravia o tému, že prečo od nich nie nakupovať, že tam určite otrocká práca a tak, no žiaľ, to je bežná vec. Ale pozriem si to každopádne, netvrdím, že od nich budem nakupovať bežne, aj keď zatiaľ som veľmi, čo to je, spokojná. Botník pre Barbiny, to budeme tiež skladať. Si to viete predstaviť na reálnych dverách? Ja som to chcela reálne na dverách v byte. Byt mi nevyšiel, no ak mi na budúce vidieť, tak skúste si to objednať. Možno to nájdem či nie aj veľké. Jako riadne retro.
Každý má iný vkus. A toto je vlastne tiež, hej. Toto stalo aj malo. A je to priesvitné na mobil, taký tu s tým, že proste... Ja som to chcela s tiebornom. Ďalší ožúb. Potvori. Oni nejak na tie farby nepozerajú. Počkaj, mám ešte toto. Hovorím o tomto. Na tie farby nejak nepozerajú, lebo toto nie je stieborná, ale to je tá rúžová gold. Rose gold. Ja mám iba striebro rada. Dobre, tu som našla 2 chyby. Niekto tvrdil, že tam na úplne hovadiny chodia, tak to nie je tak, ako sú to veci, ktoré som chcela. No na toto som strašne bola zvedavá, viete čo? Tam som našla, že za 2 Ečka... Otvorím, ale nie je to pre deti moc. To tak vyzerá. Že za 2 Ečka, asi tu vidíte, že čo to bude. Že USB aj píše 128 megabajt. No, ja som dobrý blbec. 128, ale čoho? Takže gigabajtov. Megabajtov. Ejo, jak krávo pitomá. Keby hlúposť nadnášala, tak lietam ako holubička. 128 gigabajtov, hej, som si myslela. Čo boli potom tie menšie? Čo človek chce za 2 €, nie? Si myslí, že 128 gigabajtov. Že si tam uložím nejaké veci. No som zvedavá. Tipnite si, koľko fotiek sa mi vojde na 128 megabajtové USBčko. A to z toho bude prívesok. Tiež na krk. Neviem. Už nič mám. Už nič. Už tam nič není. Nič? Myslím, že by to už aj všetko, čo som objednala. Už je to všetko mám. Toto je vraj veľmi silná, určite ste ho nevideli. Videli na AliExpresse písané. Veľmi silná obojstranná priesvitná paska. Vyzerá dobre, neviem, nechcem mu moc skúšať trhať, ale tak, keď už robím video, tak niečo vyskúšam. No na bokoch lepí. Podľa mňa to nebude až také silné, ako sa zdá, lebo ako písali, že neviem čo a chytili sa a nespadlo, akože tomu to neverím. Ale niečo to udrží. No, dobrá vyčička. Wow, ukáž mi, daj mi to ukáž. To je čo? Ako by som to zhodnotila? Doručenie je super rýchle. Doručili, neviem či vždy, ale niečo doručili paketov. Fuj! Toto smrdí jak čistá Čína. Tak keby ste 100 Číňakoch. Dobre. No teraz kde som skončila? Nedávaj mi ten smrad, prosím ťa. Kde som skončila? Oj ty. Moje kinderko mi domotá chodný šlienok. Hej, to som notím tak, že robí to pár chyb. Pretože som chcela červené, nie oranžové. To mi dosť vadí. A gold rose, tak to asi znamená, že nemám tento mobil používať. Neviem, čo to znamená. To je moja Note 20, keby sa mi chcelo investovať do novej baterky. To je mobil. Neviete o takom dobrom mobile, toľko otázok vám viac položím, ako hovorím. A čo by bol rovný Asperom, okrem Note 20. Viem, že teraz vyjde 24, ale ultra. No toľko na mobil nedám. Lúčime sa s vami. Zatlieskaj. Dula. Nebojím sa. Ja by zhodnotila by som to dosť pozitívne. Som zvedavá, ako bude vyzerať výsledný botník, ale vyzerá to, že to tam bude sedieť. Veľa vecí použiteľných. Toto je moja chyba, hej. To si uznávam. Farby sú ich chyba, ale iba na 2 veciach. Na ostatných ani vlastne neviem. Nemá byť čo farebné. Tiež rozmýšľam. Aha, hej, chladničku som objednala modrú a nie ružovú kvôli cene. Že ružová bola 2-krát tak drahá. Takže tak. Takže sa s vami lúčim pri ďalšom videu, ktoré bude už asi s inou tematikou, ale možno aj nie.
Ešte som nikdy neobjednávala zo Shineu, ale to už je dosť také otrepané. Tému bolo niečo nové a veľa ľudí sa bálo. Tak nech sa páči.